Zdravím vás ľudia pri novom videu, prvýkrát sme sa takto stretli normálne, ja sa na vás tak som sa tešil. Tak som dneska natočiť na schvál video, lebo dneska ma to iba napadlo. Som si donesol toto a po dlhej dobe som to našiel, chápete? A preto som tak dlho otočil, aby som hľadal toto. Toto je vlastne môj prvý merch a bude to iba kukla vyšitá. Ale môj otec to vlastne vyšíva, takže máte čo kupovať. Je to kvalitná kukla, normálne pozrite, tá je naťahovacia taká a urobíte s ňou čokoľvek, ale počkajte. A ľudia toto, takto sa dohodneme, viete čo je henten v bielej kukle, viete, ten môj podobný mne, ale ja som Slovak, on niečo s tým SpongeBobom, Patrikom. Viete čo ľudia, tak sa dohodneme. Keď dáte, čo ja viem, 10 000 lajkov, tak pojem za ním a vyzvem ho na box a dám ho do ringu, chápete to? Do ringu ho dám, dopijeme ho. A keď dáte 200 000, tak vyzvem Fiziho. A keď neprehrajem, tak aj tak pojeme spolu pokecať, ukážem house tour jeho a pojeme ku nemu. Čo vy na to? Keď dáte 200 000 lajkov, to je jedno, ale chápete? Toto takže takto, 200 000 lajkov Fizi a 100 000 lajkov ten kukláč bielý, môj bratranec, pekný. Ja som jeho bratranec druhý. Mám iba 10 rokov, chápete? A ako, prosím vás, musím vás iba za niečo požiadať. Moja kamoška, moja spolužiačka z triedy má toľko odberateľov a už sa blíži k tomu Golden, viete, nie Golden YouTube button, ale ten Diamant, ten YouTube button, viete. Ona bude ďalšia taká youtuberka, viete. Poprosím vás o jednu vec. Mohli by ste mi prosím vás pomôcť, aby som bol toľko odberateľov ako ona, lebo ja už, to je moje detstvo. Proste zažiť. A keď to dosiahnete, kto mi ako prvý napíše do komentáru, tak s tým pôjdem a niečo mu kúpim mu za toľko peniazí, čo si iba on zažiada. Za tom kúpim, dám mu aj peniaze, všetko. Dám mu peniaze a bonus toto. Nejakú vec si kúpim, no, za 100 eur. To je jedno veď, aké to je drahé, ale ideme na tú preskúmavačku. To je s tým Fizím, to neviem, no ale mám kontakt na Fiziho, to je jasné. A poďme ísť. Ideme som šlapkozivo. Akým smerom? Kam idem? Fúha. Čaká. Horčka ideme. Tyčka. Daj sem. Prvá zbraň, tyč nejaká železná. A najlepšie bude, keď nájdeme nejakú miestnosť. Tu sa dobre viem hádka, že hodím ho takto. Tak sa dohodneme, že budeme mať 1000 lajkov, natočím preskúmavačku a večer budeme chodiť po nejakom tuto zadu a tak vypasení, už budeme ok. Takže za 100 000 lajkov, dobre. 100 000 lajkov dáte mi na nejaké hociaké video, tak berem vás na nočnú preskúmavačku. Chápete? Tak Fizi takedy oklame, že ďalšie video bude, tak ma budem naháňať kuklač porty. A nespravím to, chápete? Tak čus. V ďalšom videu preskúmavačka v noci 10 000 lajkov. Bye.